Táto pieseň je na žal nevenovaná otceri Aničky, Milusky, Jitky, Anety a syna Jožina pro maminku Ludmilu Tatárovou. Nech vám Boh dá veľa zdravia, veľa síl, pokoja a lásky. Nech vaša rodina zostane navždy taká silná, ako bola doteraz. Toto je príbeh mamy, ktorá sa nikdy nevzdala, a otca, na ktorého sa nikdy nezabudlo. Jedného dňa sa zastavil čas, keď prišla správa, čo zlomila svet. Otec odišiel po tragickej nehode, ani 33 rokov nestihol mať. Nemocničná izba, ticho a plač, 4 malé deti, čo nechápali prečo. Len jedna žena zostala stáť, so slzami v očiach, ale s odvahou v srdci. Každé ráno vstávala skôr než slnko, chodila do práce unavená, no silná. Nikdy nepovedala, že už nevládze, len potichu bojovala za nás. Ďakujeme mami za každý bosk, každé objatie, za každú prebdenú noc, za každý chlieb na našom stole, za nádej, ktorú si nám dala. Ty si naša skala, keď prišli búrky, chránila si nás. Nikdy si nás nepustila z rúk, a preto dnes stojíme spolu. Dnes máš 70 rokov, no tvoje srdce je stále mladé. V tvojich očiach býva láska, ktorú nedokáže čas vziať. Dnes sa pri jednom stole stretáva rodina, je nás už 35, deti, vnúci, pravnúci, a v každom z nás žije kúsok vás. Fen, daj, bachtali auf. Nemá mamu časná, tu salama robano ilo, ty si naše veľké srdce, tu salama robano zo, si naša veľká sila. Náš tibiste rastút, nikdy na teba nezabudneme. Tatínku, 40 rokov ubehlo, ale tvoje meno stále vyslovujeme s úctou. Nie si medzi nami, no si v každom úsmeve našich detí, v každej rodinnej oslave, v každej spoločnej modlitbe. Láska neumiera, žije ďalej v rodine. Maminka, ďakujeme ti za všetko, si pre nás obetovala, za každý pád, po ktorom si nás znovu postavila na nohy. Ty si náš domov, naša nádej, naša sila, naša skala. Tatínku, aj keď si odišiel prískoro, tvoja láska zostala s nami. Tvoje deti, vnúci, právnúci, to je tvoj odkaz. A sľubujeme vám obo, že budeme držať spolu, tak ako ste nás naučili. Navždy ďakujeme mami, ďakujeme tatínku, ste navždy v našich srdciach. Rodina je dar, a vaša láska bude žiť navždy.